z oblohy, to biele, ale aspoň teda tu v Bratislave. Dúfam, že aj na celom Slovensku a dúfam, že takisto máte oveľa krajšiu vianočnú atmosféru, keď sa na to pozeráte. 9. hodina je už na dosah, ale aj potom budeme spolu s jemnými melódiami. Máme pre vás napríklad pekný predvianočný darček, ďalšie skvelé pesničky, aj vianočné, aj iné. Budeme si telefonovať, budeme si písať. Teším sa na vás jednoducho. Viete už, čo budete robiť v pondelok na Štedrý deň od 7 ráno? To je 1 hodina. Zahráme vám najkrajšie vianočné pesničky, spustíme špeciálny vianočný odkazovač a spríjemníme vám čakanie na... Reštaurácia od suseda. Áno, strašné domy. Moja, to s týmto chceš ísť ty nakupovať? Prečo? To čo si koza, to chceš, aby to všetci... Penzión Zlatý Dukát. Ako takto, veď je to fotka občiansku. No práve. Počúvaj, teraz sa dá nakupovať cez škvatrov len s občianským preukazom. Si predstav, že v pokladni sedí nejaký feši. Máš pravdu. Čo je 36 kilákov? Na splátky vám stačí len občiansky preukaz. Príďte si vybrať čokoľvek a začnete splácať až o 3 mesiace. Viac informácií na www.quattro.sk. Miláčik, pozri, ako dobre som zase nakúpila v Coop jednote. Polotružné kvalitné vianočná edícia. Ale pozri, aký čip. Autočip. A to nie je všetko. Preto tam pôjdem nakúpiť aj zajtra. Tieto ceny platia až do 23. decembra. Prišli skravanie s líkami. Skúpite a predáte úplne všetko. A teraz aj vianočné darčeky. Tak aj Matias chodí na traktore. To si hľadajú ženy. Bauer, zústravu. Samé kravy, samé toto majú. Taký život vybadia, a toto nemajú čas. Bože, čo to je? Nová česká rozprávka, princezná predraka a ešte oveľa, oveľa viac. Tak si užívajte Vianoce v darčekovom balení. Iba na Jojke. Vhodným darčekom pre vašich blízkych, narodeniny, výročie alebo blížiace sa Vianoce. Darujte im fotografiu, momentky aj portréty vašej rodiny, vašich detí či domácich miláčikov, ktoré nezostarnú, ale zostanú vám ako pekná spomienka na príjemné okamihy pred objektívom Marty Faldešovej. Kliknite na www.fotodrv.sk a navštívte súkromný ateliér fotografky, po ktorej sa fotili aj naši modelci. Objednajte sa už teraz a darujte sebe a svojim blízkym originálny darček. Ak už sa nedá zachrániť život, je dôležité prežiť posledné chvíle doma s rodinou. Preto Svetielko pomoci zriaďuje prvý mobilový hospic a východnom Slovensku, aby mohli liečiteľne choré deti odísť na Ale ako 30 máne. Vieš o tom? Pomôcť môžete aj vy. Pošlite SMS-ku v tóne DMS Metera Svetlo na číslo 877. Cena SMS je 1 euro. Ďakujeme vám aj partnerom Lige proti rakovine a komunitnej nadácii Bardejov. Svetielkopomoci.sk. Ale kde sme to vlastne, mama? Ak sa prebudzate ešte len teraz,